Meditácia Ľubomíra Stančeka. Útorok, 15. týždňa v cezročnom období. Matúš 11, 20 až 24. Keby sa v Týre a Sidone boli stali zázraky, dávno by boli robili pokánie. Ľudia neraz vzdychajú keby. Keby som mal podmienky, keby som mal zdravie, keby som mal čas, tak by som urobil neviem čo. A nariekajú, nemal som žiadne šance, aby som dosiahol to alebo tamto, neboli mi dané šance, prosia koho si, daj mi aspoň šancu. A vo všeobecnosti vinu za svoje životné neúspechy zvaľujú na nedostatok šancí, čiže nedostatok možností, nedostatok príležitostí, nedostatok konjunktúry a tak ďalej. Povedzme si jasne, ak Pán Boh skutočne povoláva človeka pre nejaký smer, pre plnenie určitých úloh, vždy mu dá preto možnosti. Ak niekto môže s rukou na srdci povedať, že tieto možnosti nemá, tak to jednoducho znamená, že ho Boh pre tie úlohy nevolá. Samozrejme, pri citlivom srdci a pozornom pohľade vidíme okolo seba veľa úloh, ktoré treba vykonať, ale to neznamená, že všetky sú určené pre nás. Ale na ceste svojho povolania každý dostáva všetky šance. Nešťastie je v tom, že nie každý ich náležite využíva. Pán Ježiš ostro odsudzuje tie mestá, ktoré premárnili svoju šancu. Tou šancou bola jeho prítomnosť v Betsáde a Kafarnaume, ktorým bolo dané počuť Kristovu náuku a vidieť zázraky, ktoré sa tam stali. Bola to šanca pre prijatie evanjelia a obrátenie. Žiaľ, osobné stretnutie s Kristom, jeho dlhý pobyt tam a neobyčajné udalosti sa stali pre tamojších ľudí premárnenou šancou. Využívame náležite šancu, ako je Kristova prítomnosť uprostred nás, jeho prítomnosť skrze vieru v našich srdciach? Položme si otázku. Kto si dnes robí starosť o spásu svojej duše? Kto sa dnes bojí súdu Pána Ježiša? Mali by sme si uvedomiť a v praxi k tomu i vážne pristupovať, že nám nesmie byť ľahostajné, čo bude nasledovať po našej smrti, že nám nesmie byť ľahostajné, ako využívame dary, ktoré od Pána Ježiša dostávame. Hovoríme, že Pán Boh je dobrý. Áno, aj dnes nám ponúka svoje dary, ale čaká i na našu odpoveď. To však znamená, aby sme v pokore a v láske plnili si svoje povinnosti, ktoré od nás očakáva. Uvedomme si, že Boh je vševediaci a neznesie len akési pozlátko, povrchnosť. Nesmieme si takýmto spôsobom života premárniť ponúkané a darované milosti. V opačnom prípade právom očakávame i prísnejší trest a Ježišovo beda. Aj v našom okolí vidíme mnoho hriechu, zla, pohoršenia. Niečo je verejné, niečo tajné. V ťažkostiach a problémoch je v našej rodine ako na rozbúrenom mori. Ale kde sa má človek zachrániť, ak nie práve v rodine? Problémy a ťažkosti plodia znova a znova len hriech. Aké je to krásne, že v rodine je aspoň niekto, kto utíši alebo utišuje bez veľkých slov. Amen.